Dobre. Už je polovica, nie? Chceš to riskovať? Hej. Oj! To bol skála, to nepoviem si. To PMCčko len dostalo už neviem koľko hlav. Píča mi odjebal nohu namiesto teba. Pomoc! Tu ide ešte skál z druhej strany, ja nemám nohy, samo! Počkaj. Ubrali ma o nohy. Brr, brr. To jak sa z neho dymí, on si usral. Páč, ukáž. Ja sa poď pozrieť. On smrdí. No neviem, či to má Máš anti-flash goggles? Nemám. Budeš ich Máš? Zdá sa mi. Nemám. No, tak ich bude. Ako, ber to pozitívne, keď oni ťa nevidia, tak ani ty ich. Neviem, či to je pozitívne. 54 flashov vo mačku. To ak nie slepuje permanent. Auto in the buildings. Nie, tá bola pekná. Oh! Skočil. Ale to ona nevie. Čo tankov? Tam ešte jeden. Ty čo, môj robíš? Dobre si. Ty si kto? Počúvaj, to je horšie jak Tagila. Oni nemajú zvuk. Oni si to asi začne turbo hodiť, aby si nič nepočul cez neho. A určite šaržne. To je... My sme v mínuse. 1000. Kokot, ja som zdával špinu pre spodložky. Čo mu jebe? Kokot. Toto už nerob. Neviem, vykopávaj Schneider. Poď. Vykop. Schneider, poď, vykopávaš tu vere. A to tu ako normálne zubami rozhrí to dvere, takže... Nechceli sa otvoriť. Ako Breadloaf dáva koňovi plus 250% rýchlosť srania. Poďme nazad. Dobre, tak poďme nazad teda. Hat! On sem napláš nad nás proste. Ja som to počul, však lajtka vypnuté, nie? Veď malo by byť, ale zrazu asi už nie. Pozdrav slnku sa to volá. Toto predá mi. Toto je za kontrapciu, ty kokot. Ty kokot, to čo je? To je stickback. Čo ti jebe? To sú ľudia mŕtvi toto? Sem nechoď. Čo to tu vyzerá ako vo foreste. Poď sem. Veda tej zipe. Sem nechoď. Poď sem. Poď sa na tú cestu. Kristušak. Ty kokot. Kristóla pojdu omylom. Ale chicken coop si... No. Počkaj. Ja si zajebal konia. Tu skadiaľ máš také niečo. Joj. Pozri na tú fotku.
Jorge, Odpadne. Ukáž, to sa priprav. ukáž. To sa priprav. Jak sa volal ten koko na tom balkone? Juan. Víš, vykrafťaj mne poťak. Neviem, čo som si zarábovať. Ja som si to chcel nechať u seba. Vykrafťaj mne poťak. Počkaj. To sú nohy. Tu je. Vo výťahu. Hello. Dead. Čo som spravil? Obidvom. To boli dvaja. Hej. Ale je to special candidate a dáva 1 milión. 500k. Čo? No dáva 500k. Jak 500k? Nedáva milión. Klamal ti. Will offer you 1 million coins as token of gratitude. Čo neviem čítať, čo si zo mňa kokota tu chceš robiť, alebo čo? Počúvaj. Už som sa vyjebal s celým tým stakom mojich oných šipov, čo som mal. A nič, furt nič, proste nič. Proste torziu semeníkov budem mať skôr, jak to bol, preto ja to jebem. Dobre, na myške mám toto nastavené na druhom tlačítku. Dobre vedieť. Bože, si mi tu. Práve mi tá loba čupla na tvár a dáva si baterku. Odpadol som. Hej. Ne, môj kardiolog bol černoch, takže nemôžem povedať ani poslovo ja. No, a povie sa, ako na piču robotu spravil, keď si ešte tu. Kde ťa chytal? Tam, kde som povedal. Ešte si mal na výber. Schneider išiel vyššie, nižšie. Som bol. Ja som za ultilom. Veď to k tomu je zrušiť. Inak, piči ďaleko. Nie, ja idem. Kokot. Crack. Jaké má? Šedé? To mi ani neukázalo, keby si chcel vedieť. Čiže v jakej farbe bolo to číslo? Ja mám To mi pípaté ukázalo. čísla. Hardcore Apex. To je keď hráš Rainbow. Ja mám vypatriť. To nápad odpadne. Ale fakt, tak na čo mi sú? To je keď... Buď dávať Na toto, damage do na štítu, toto. alebo do healthov. No. Na toto, presne na toto ti poviem. Tak ale mňa ani hitmarker nespravilo. Je to trafil si alebo nie? Prekol som ho. To sa už nikto nedozvie. Ja potrebujem jednu matriku, ježiš, tu je. Bo ja som si myslel, že to noknúť, čiže tam je, že bol z toho skladu, že ja tam nabehnem a tam bude iba jeden noknutý a... A zobudil si sa s obsratými Presne, či- gaťami. Som tu asi Instagram, chcete si aktivovať predplatné alebo naše produkty používať ďalej z reklamy. Ježijem, ty kokos, jakú kapitalizmu jebanú. Čiže A24 však ho nerobia. Dobre, teraz som dostal, teraz ma tak pichlo v boku, že mi asi pukol slepe črevo. Au. Jak ti môže puknúť niečo, čo už nemáš, ty kokos? Ak už nemáš slepé črevo. Ja neviem, či ju mám, ho tuším ešte. Au. Jemu dali druhé, jemu ho iba vymenili. Nie, mne ho tedy neoperovali. Jo, ty kokos. Dobre, skáž, neumíraj kokos, aspoň nás hoď dole. Neviem si, či by ti to len... Čo urobil ten retard? To je tá elektrická smucholapka. To je umelecké dielo Nič, toto. ale hľadá vodých. No, Proste poďme už teraz. so- Môžem to lebo zipu na inak druhú sa tam stranu, jak nedostaneme. chlapi. Ja za tým budem skenovať. To musíš žade vydávať aj zvuky. Jak sonar.
kokota. Jak to pingball. Niekoho si zaznamenal Pajda, alebo... Tung, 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 Raur. Začína vyčítať za teba. Tam ešte hučí ten počítač pozadí. Kde sú veliteľ? Nie, nikto. Už krekol. Už krekol. To Sa nedá. Tak si všetko zober, všetko je tvoje, ty skurvisyn vyjebaný. Ja som to len otvoril. A ten medkit, nestihla sa tá bednička otvoriť, ten medkit tam už nebol. Iba slot práve. Puška! Ježi. Ja som v pluse, neverím. Krek. Ok. Jak iba nohami na prviču. Ako je blózen kokota. Pravil. Čo? Som sa proste videl. Ja ho zobral Harry Potter. Pred nami. No tak po ňom hádžem granáty. Vôbec na ňo nevidím, proste hádžem granáty. Sú v tomto dome. Až by ste nám to nevedeli. Je tu je doma. Tu je za týmto. No, tu je 10 ľudí mi práve napísala tá Lutina, odchádzame preč, 10 ľudí je v tom dome, ideme okamžite preč. On vojde znovu, to je boh, ty kokot, ty si retardovaný. Alebo som že ich to pekne prankoval. Miražových klonov, alebo ja... Utrereči to piča, ale skutek utek. Ja neviem, proste on dal nejakú čiernu mágiu. Africkú. Až za chvíľu tu začne piesok hádzať. No, skoro. To kraftí. Zmizol. On zmizol. Ja som resnúť. Asi to niečo. Teraz začne byť dlhá táto pičovina. Tebe by to malo dať, ne, dobre. Nebol za tým airdropom? Uha. Chalani čierneho nemôžete zraziť. Dúfam, že sa to nezavrem.